A vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnej prehliadke heligonkárov pod názvom Heligonka spieva v našej obci Nová Bystrica, ktorá sa koná už po 6. krát. Počas uplynulých ročníkov sa u nás vystriedalo veľké množstvo šikovných muzikantov, malých aj veľkých, z rôznych kútov Slovenska. Jedno však mali všetci a majú spoločné. Je to vzťah k ľudovej tradícii, k ľudovej hudbe, vzťahu k svojim tradičným koreňom a hlavne k slovenským tradíciám. Všetci vieme, prečo sme sem prišli. Potešiť sa hrou na heligonke, vypočuť si jej nezameniteľnú farbu zvuku, ktorú by sme si iste so žiadnym iným hudobným nástrojom nepomýlili. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítala muzikantov, heligonkárov, veľkých, malých, ale myslím to vekovo, nie len z nášho regiónu, ale aj z ďalších kútov celého Slovenska. Musím ale dodať, bez akejkoľvek skromnosti, že najšikovnejší určite heligonkári sú práve z oblasti Kysúc a Terchovej, takže aj u nás. Skôr, než sa budeme venovať vystúpeniam jednotlivých muzikantov, nedá mi nespomenúť jedného spomedzi nich, pána Alexandra Halvoníka z Rychilovky. My vieme veľmi dobre, že sa zúčastňoval každého ročníka. Tento rok však medzi nás už nepríde. Všetci si ho veľmi dobre pamätáme. Ostane nám v pamäti ako šikovný heligonkár, dobrý človek, ochotný vždy pomôcť a veľmi zanietený folklorista. Prosím vás preto, uctíme si spolu jeho pamiatku minútou ticha. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás aj ja v mene svojom, ale v mene obecného zastupiteľstva obce Nová Bystrica čo najsrdečnejšie privítal tu v Dome kultúry obce Nová Bystrica na ďalšom ročníku, tak ako bolo povedané už 6. podujatia s názvom Heligonka spieva. Som naozaj rád, že táto akcia alebo toto podujatie sa stalo, povedal by som, obľúbenou a neoddeliteľnou súčasťou každoročného programu našej obce. Toto podujatie si získalo naozaj veľa, povedal by som, podporovateľov a divákov. Som naozaj rád, že tu chodíte a podporujete tých, ktorí tu vystupujú pre nás. Chcem osobitne všetkých pozdraviť a privítať tých, ktorí budú vystupovať dnes na tomto pódiu. Som rád, že prijali pozvanie a môžu nám predstaviť naozaj hru, teda hudbu heligonky z rôznych kútov, či už Kysuckej doliny, Slovenska alebo aj zo zahraničia. Pri tejto príležitosti ďakujem všetkým, ktorí sa akokoľvek mierou a formou podielali na príprave tejto akcie, predovšetkým pánovi Tomčalovi a všetkým, ktorí sa zapojili do prípravy tejto akcie. Na záver vám chcem popriať naozaj príjemnú zábavu, pekný kultúrny zážitok a spoločne sa započúvajme do hudby, alebo povedal by som hry, alebo ako už len chcete, heligonky, teda ľudového nástroja. Ďakujem. Kysucká vrchárska heligonka. Oh yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.